Pedagogická fakulta odmieta akékoľvek informácie o nekalých finančných alebo ekonomických praktikách na Pedagogickej fakulte Katolíckej univerzity v Ružomberku. Rektor Katolíckej univerzity podal trestné oznámenie, policajné orgány toto podanie dôkladne prešetrili. 10 trestných stíhaní bolo vyšetrovateľom zastavených s dôvodom, že sa skutok nestal, teda ani sprenevera, ani trestný čin, ani krádež. Rektor Katolíckej univerzity informuje a dáva väčšiu váhu výsledkom vnútornej kontroly a súkromného auditu naproti výsledkom vyšetrovania, ktoré predložil okresné riaditeľstvo policajného zboru. Na úrad pre verejné obstarávanie bol podaný podnet na prešetrenie výberu auditorskej firmy. Kriminálna polícia skúmala iné okolnosti. Skúmala, či opísané skutky neznámych osôb nie sú porušením trestného zákona, či nejde o trestný čin, či za opísané skutky nejaká osoba by nemala byť postavená pred súd a odsúdená. Stanovisko Senátu Katolíckej univerzity vo vzťahu k pánovi rektorovi je nemenné. Senát rozhodol, dá sa povedať, 15 hlasmi, ktorý vlastne konštatoval, že dôveru rektorovi Katolíckej univerzity nedávam, že pán rektor stratil dôveru. A dá sa povedať, že len dvaja členovia Akademického senátu podporili pána rektora. To bol pre nás signál, na základe ktorého sme začali rokovať a viac menej sme žiadali aj o stretnutie predsedu Konferencie biskupov Slovenska, pána arcibiskupa Zvolenského, ktoré sa uskutočnilo 3. januára 2014 a včera sme sa stretli taktiež s predstaviteľmi Konferencie biskupov Slovenska. Po náročných a dlhých rokovaniach sme, a je nám nesmierne ľúto, že sme museli porušiť vlastne dohodu, ktorá v tejto chvíli znela, aby sme teda neposkytovali informácie, ale na základe zistenia výsledkov, ktoré boli prezentované večer vo vašej televízii, sme sa rozhodli, že teda musíme sa brániť ako Akademický senát, musíme sa brániť ako Pedagogická fakulta a v konečnom dôsledku aj osoby, ktoré tu pracujú. Čiže z tohto hľadiska možno povedať, že naše stanovisko, tak ako som tvrdila, nebudeme meniť. Tento rektor Katolíckej univerzity dôveru nemá. A dá sa povedať, že teraz je už len vec a postoj veľkého kancelára, do akej miery bude vetovať to naše rozhodnutie, pretože vetovanie veľkým kancelárom môžeme vnímať, že ide o proces, ktorý vlastne je nemenný, ale len účinne pozastavený rozhodnutie, ktoré vlastne uskutočnil Akademický senát vo vzťahu rektorovi. A my si ďalej nevieme predstaviť spoluprácu s týmto súčasným rektorom. Nemožno hovoriť, že v súvislosti s odvolaním pána rektora sú to len záležitosti na Pedagogickej fakulte. Dlhodobo nekomunikoval so senátom, neodpovedal senátu na mnohé jeho podnety, mnohé jeho žiadosti, o teda reflektovanie na otázky, ktoré sme mu kládli. Najzávažnejšou skutočnosťou je, ktorú budeme stále tvrdiť, je to, že do dnešného dňa nemá Katolícka univerzita schválený rozpočet na rok 2013, čo považujeme jednu za najzávažnejších skutočností, ktoré o tom rozhodli, že teda skutočne rektor nechce s nami komunikovať, nechce sa s nami dohodnúť a viac menej to boli tie najzávažnejšie dôvody. 98% rozpočtu bola schválená, hoci to bolo provizorium, normálne sa fungovalo. Problém je s takou kvotou 190 či 60 tisíc eur, ktoré dalo ministerstvo školstva, pretože univerzita, konkrétne rektorát, vyzbieral peňažky na výstavbu knižnice. No, ja si poviem, že to, čo už obrali sme, to ministerstvo odmienilo. Podľa mojeho presvedčenia, keď to je tak, to peniaze od ministerstva patria knižnice. S tým senát nesúhlasil, chceli sme to dať na právnickú fakultu, ktorá vzniká a bude mať svoje vydavky na začiatku. Jasné, že nedostaneme žiadne peniaze z ministerstva. Tiež nebol súhlas. Takže to nejde o akési veľké peniaze, ani o nič. Tu ide o zásadu. Či rektor má právo tie peniaze ľudské, že tak poviem, či vyslúžené ľuďmi dávať kdekoľvek? No, vlastne hovorím, tu je politická korektnosť i etická nekorektnosť.
Tu už cesta k nejakému zmieru alebo dohode a konštruktívnemu dialogu neexistuje. Keď budeme zakrývať klamstva, zakrývať falšovanie, zakrývať podvody, no jasné, že dialog nie je možné, nádej nie je možná. Ale ja dúfam, že to sa nebude zakrývať. Skutočnými dôvodmi, prečo bol schválený návrh na odvolanie rektora Katolíckej univerzity v Ružomberku, je to, že dlhodobo upozorňoval na finančné nezrovnalosti na Pedagogickej fakulte Katolíckej univerzity v Ružomberku.